Poďme si ukázať, ako si v Livapi založíte firemný profil od založenia firmy až po jeho zverejnenie. Najprv vpravo hore otvorte prepínač účtov. Z ponuky zvoľte možnosť vytvoriť firmu. V prvom kroku vyberte krajinu, v ktorej vaša firma pôsobí. Zo zoznamu vyberte napríklad Slovensko. Potom zadajte IČO firmy a kliknite na Vyhľadať. Údaje o firme sa doplnia automaticky z obchodného registra. Keď je všetko vyplnené, kliknite na Vytvoriť firmu. Firma je založená. Teraz otvorte sekciu Firemné údaje. Profil upravíte kliknutím na tlačidlo Upraviť. Ako prvé nahrajte logo vašej firmy. Môžete pridať aj krátke YouTube video o vašej firme. Video sa hneď zobrazí priamo v profile. Nižšie doplňte popis firmy, čím sa zaoberá a čo ponúka. Pridajte kontakty, webovú stránku, aj odkazy na sociálne siete. Nakoniec zmeny uložte. A takto vyzerá váš verejný firemný profil aj s videom a všetkými údajmi. Vaša firma na jednom mieste. Livapi.